No. Dobrý deň a čaute. Teraz tu máme vlog číslo 4 alebo 3, teraz som si není istá. Tuším, že 4. No, to je jedno. Teraz bude 5 faktov o Simče. Simča. Čauko. Tu som. Poď sem. No. Takže fakt číslo 1. Aké je tvoje najobľúbenejšie jedlo? Špagety asi. Špagety. Fakt číslo 2. Aké je tvoje najobľúbenejšie zviera? Mačka alebo pes. Tak narovnako. Akože ja mám rada všetky moje zvieratá, ale čo ja viem, pes je asi taký najpritulnejší, lebo mačka ma furt škrábe. Škrečky ma hryzú, rybičky tie mi nič neurobia. Ale aj tak ich nemám rada, lebo sa s nimi nemôžem hrať. No veď to. Môžete sa hrať akurát na náhonky. No, takže s Rexom je mi najlepšie. No dobre. Fakt číslo 3. Ako sa voláš? Simona Krajčová. Simona Krajčová by to bolo počuť. Áno. Fakt číslo 4. Aká je tvoja najobľúbenejšia farba? Zelená, ako farba kvetov. To sú len stonky a listy zelené. No však áno, tak som myslela. Nevadí. No, fakt číslo 5, posledný. Ježi! A to bol môj mobil. Teraz ide koľký fakt? Fakt číslo 5, posledný. No, Koľko máš rokov? ja byť... Ja mať. Ja mať 12 rokov. Ona má 12 rokov a byť. 12. A bude 12. 12 a byť jedmačka na základke. A teraz sme zistili, že tu máme... Počku! Dobre. Zistili sme, že tu máme len... To je všetko, takže Áno. my už budeme končiť. Takže čauko zase na budúcej. Čauko, kakauko. Ahoj. Čau. Pa, pa. Dobrý. Všetci. Ahoj. Stop.